Vítam vás v relácii Reality. Dnes si povieme niečo o vlastníctve nehnuteľností a o katastri. Je tu s nami Majo z Realitného centra. Čo je to vlastníctvo nehnuteľností? Vlastníctvo nehnuteľností je to súhrom práv a povinností vlastníkov nehnuteľností k daným veciam. Kto je vlastník? Vlastník nehnuteľností je to osoba, ktorá je spôsobila na právne úkony, respektíve na právnu subjektivitu, ktorá môže nadobudnúť isté práva a povinnosti k veciam, to znamená aj k nehnuteľným veciam. Vlastníkom nehnuteľnosti buď môže byť právnická alebo fyzická osoba. Právnická osoba musí mať právnu subjektivitu, fyzická osoba môže byť vlastníkom hneď od narodenia, s tým, že disponovať daným vlastníctvom môže po 18. roku života, dovtedy musí mať stanoveného zástupcu. Môže sa stať aj cudzinec vlastníkom nehnuteľnosti na Slovensku? Áno, od 1.5.2004 môžu na Slovensku kúpať nehnuteľnosti aj cudzinci a vlastne platia tam pre nich rovnaké pravidlá a podmienky ako pre tuzemcov, ktorí nakupujú nehnuteľnosti v tuzemsku, to znamená na území Slovenskej republiky. Aké práva a povinnosti má vlastník? Vlastník nehnuteľnosti má samozrejme právo disponovať to danou nehnuteľnosťou, avšak treba tam dodržiavať aj určité povinnosti, ktoré z toho vyplývajú. To znamená, že nemôže rušiť napríklad svoje okolie, ohrozovať svoje okolie tým vlastníctvom a používaním svojho majetku a toho vlastníctva tej danej nehnuteľnosti. Čo je to spoluvlastníctvo nehnuteľností? Každá nehnuteľnosť na Slovensku môže mať viacerých vlastníkov, čo vyplýva už z minulosti. A spoluvlastníctvo je v podstate určitý podiel vlastníctva rôznych vlastníkov na jednej konkrétnej nehnuteľnosti. Čo je to rozdelenie podielového vlastníctva? Rozdelenie podielového vlastníctva je v podstate rozdelenie určitej nehnuteľnosti na nejaké časti. Napríklad pri pozemku sa stáva, že daný pozemok vlastní viacero vlastníkov, rodinných príslušníkov alebo aj úplne cudzích osôb. A na základe geometrického plánu vieme ten daný pozemok rozčleniť na viaceré časti s tým, že každú tú časť vlastní už samostatne v podiele jedna jedina, jeden z tých vlastníkov. Čiže nie je celé to územie v podiele všetkých vlastníkov, ale je pekne rozdelené a každý vlastník vlastní určitú časť z toho daného pozemku. A takto isto to funguje pri budovách, pri bytoch, pri domoch. Kedy vzniká, čo sa týka bezpodielové spoluvlastníctvo manželov? Bezpodielové spoluvlastníctvo manželov vzniká manželským zväzkom. Týka sa nehnuteľnosti alebo majetku, ktorý bol nadobudnutý počas manželstva. S jednou výnimkou, a to je výnimka, že jeden z daných manželov nejaké nehnuteľnosti zdedil. V takomto prípade to BZM-ko nerieši, ale v ostatných prípadoch všetok majetok, ktorý je nadobudnutý počas manželstva, sa delí automaticky medzi dve osoby. Vlastníctvo nehnuteľnosti môžeme nadobudnúť kúpou, darovaním alebo zdedením, prípadne rozhodnutím štátu. Kedy sa nadobudateľ nehnuteľnosti stane vlastníkom nehnuteľnosti? Nadobudateľ nehnuteľnosti sa stane vlastníkom nehnuteľnosti zápisom alebo teda povolením vkladu na správe katastra. To znamená, že keď správa katastra povolí vklad, vlastníkom sa nestávate pri podpise kúpno-predajnej zmluvy alebo zaplatenej časti kúpnej ceny, ale až keď kataster vyznačí návrh na vklad. Čím sa preukazuje vlastnícke právo k nehnuteľnosti? Vlastnícke právo k nehnuteľnosti preukazujeme listom vlastníctva.